Vítajte v druhej časti na drevo. V dnešnej časti sa budeme riadiť heslom Zachraň bobra. Ušetríš motorovú pilu. V tom čase sa udomakni od našich potokov PA. Bobor stava si hradze a robí si nohy. Dnes náš príbeh sa bude odohrávať okolo rieky Poprad a potokov Čirčanka a Rakovec. To je práca pána Bobra a ja mu pomôžem poskrasovať prízemné časti vrchu. Rieka Poprad, aj tam na druhej strane vidno prácu pána Bobra. Padli tam za obeť veľké stromy, vrby, topole, jelše, brezy. Pri rieke Poprad zahniedili volávky. Tu sa môžeme presvedčiť, že niekedy sa mi újde hotový kus materiálu. Rybári. Aj tu je jedno miesto, kde majú svoje hradze pani Bobry. Tam je padnutá vrba, ktorú dali dole bobry, aby mali materiál na hradzu. Našiel som veľký kus zhryzeného polena, ktoré stačí rezať malo, lebo bobor ten kus zhryzol skoro celý. Tak vie byť dobrý pomocník, ale i škodca, lebo dokáže zhrísť aj to, čo nemá, a to niekedy sú to ovocné stromy. Taký kusisko dreva, keby som mal rezať ručnou pilkou, to by bol dlhý príbeh, ale pán Bobor mi s tým veľmi pomohol, jeho výpomoc sa v tomto prípade cení. Dovidenia vám všetkým, stretneme sa v tretej časti na drevo. Dnes to bol príbeh o pomocníkoch, ktorými sú nikto iný ako pani Bobry.